korálka pripravili toľko dobrôt, až sa stôl prehýbal. A na hostinu pozvú všetkých priateľov. Chystáte? Čo to robíš? Teba nepustíme k nám. Ty nie si naša priateľka. Nepustíme ťa. Ha, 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 pozývame ťa na hostinu. Nech sa páči. Prídeš? Pravda, že prídem, to ja rád. A bude muzika? U mňa bude muzika na mojej hostine. Najlepšia kapela. Objednávam si u teba prvý tanec. Tak sa nehnevajte. Pôjdem k Líške. Beverička, pozývame ťa. Ja Hrkálka a ja Korálka ťa pozývame na hostinu. Ďakujem. Ale pôjdem k Líške. Nehnevajte sa, prosím. Zajko, aspoň ty príď. Aj týždeň si budeš oblizovať labky. No? Musím k Líške. K Líške, k Líške. Na čo sme chystali toľko dobrôt, keď hostia pôjdu k Líške? Neboj sa, ešte tam nie sú. Ešte sa neraduj, Lištička. Uvidíme, kam pôjdu hostia. A nádhera, tie vône, ale kde je hostiteľka? Ozaj, kde je? Kde je Líška? Nech sa páči. Tu som! No tak to ma oklamať. No počkajte vy, počkajte.
Uh-huh.